Co to jsou ty mikroplasty a jak vznikají? Už ako názov hovorí, mikro znamená, je to niečo veľmi malé, nejaké malé čiastočky plastov. Keď sa rozprávame v tých mikroplastoch, tak sme tu niekde, udáva sa niekde pod 5 mm, takže ono sa to prirovnáme ako k hrúbke vlasu, že je to nejak 1000-krát tuším až menej ako tá hrúbka vlasu. Takže úplne niečo malinké. Nanoplasty ešte menšie. Takže nanoplasty ideme ešte o 1000 nižšie. Ako nám také plasty vznikajú, alebo tie mikroplasty? Najväčší problém je, že my síce produkujeme niečo, čomu sa hovorí makroplasty, to znamená to, čo vidíme voľným okom, lenže ono nám to tak nejak zostáva na našej planete, aj keď vlastne my sa toho zbavíme. My to odhodíme do koša, alebo my to vytřídíme často, že? Presne, my to recyklujeme, ale napriek tomu ono ako dochádza k tej dekompozícii toho materiálu, tak ono sa len to len zmenšuje na menšie a menšie čiastočky. Takže sa to vlastne nerozloží, není to biologicky. Presne tak, nikdy sa z toho úplne nezbavíme. Hovorí sa, že odkedy sme začali vlastne tieto plasty produkovať, to znamená niekde sme okolo roku 1950, to znamená už nejakých 70 rokov tu máme plasty. A odtedy nám ale žiaden plast v skutočnosti ešte nezmizol. Ešte všetky plasty, odtedy produkované, máme ešte stále na Zemi. Takže sice stále asi menší a menší, len je to v inej podobe, presne tak. Len sú to akoby také postupne menšie degradované čiastočky, mikro a nanoplasty. Takže to sú tie naše slávne mikro a nanoplasty, neslávne slávne.